Hi, are you good? Good, thank you. Yeah, it's me. Takže vydáte pri epizóde 5 aj s pekným východom slnka vo Washingtone. Ale táto epizóda bude niekde inde, takže dáme transition. Transition do krásnej Kalifornie, síce asi 24 hodín neskôr, lebo je už ďalší deň, 6 hodín ráno. Čas na 10 km beh. Včera keď som prišiel, tak už som sa len najedol, išli sme pozrieť Rodeo Drive. Samozrejme najesť sa trochu in and out, najlepší fast food v Amerike, bezkonkurenčne by som povedal. A ďalšie ráno, 10 km na toto krásnom mole. Akože niekto, kto hral GTA 5, tak vie asi, ako sa cítim. Ja sa cítim, ako by on sa tu pohyboval, proste jak taký charakter. Franklin, Trevor, Michael, proste je to neopísateľné, ale to asi každý, kto pôjde pozrieť sem do LA, tak pochopí. Takže dobehol som sem asi zatiaľ nejaký kilometr za mňou, takže ešte 9. Ale musel som si vychutnať tento východ slnka aj s týmto bólom, je to proste legendárne. Vlastne veľa som na to, neviem, tí, čo ma poznajú úplne, že dobré, najlepší kamaráti asi vedia, že môj sen, koľko čajok. Môj sen je stať sa hercom, najlepšie v Amerike. Hral som na Slovensku v pár veciach a tu som hral zatiaľ v 2 veciach v Amerike, takže je tu taký trojdňový kurz v LA. Vlastne pred pol rokov som spravil podobný kurz v New Yorku, to bolo skôr také, že Broadway a divadlo a podobne. Toto je skôr taký, že Hollywood. Takže toto je epizóda vlastne o maratóne, možno o tom si povieme neskôr viac, ale toto je hlavne o behaní, takže ideme si na 10 km, príprava na maratón. Nikdy neprestáva, aj keby som mohol pekne spať, pekne do 9. do rána, dať si raňajločky, 6 hodín ráno a ideme si preto. Treba makať, teším sa, je to tu úplne úžasné a poďme na to. Bude blázen. Nepredstaviteľné, vyzerá to. Wow! Lepšie na tom je, nevedel som nájsť východ dole z toho mola, ale proste keď si hra GTAčko, tak vieš skade ísť. Takže pre mňa asi najviac legendárne ever pre týpka, čo chodí posledných 10 rokov do fitka a celú strednú a videl niekoľko dokumentov o tomto, tak toto miesto Muscle Beach je niečo extrémne pre mňa. Vidieť toto na vlastné oči. Tam je vlastne aj ten skatepark a basketballové kurty a tak ďalej, ale je iba 7 hodín. Nikto tu není, takže neskôr, keď sa to otvorí, plánujem si sem aj zacvičiť pravdepodobne. Ale je to tu úžasné, proste vychádza slnko, není až také teplo, akože mám tielko, ale asi tak 6 stupňov, ale tak o to žijem, takže pohoda. Proste vychádza slnko, palmy, príjemný vzduch, ľudia berú surfy, už hrajú basketbal, skateujú, je to lifestyling a behá sa tu úplne úžasne. Okay, pokračujeme, som nejak v polke, mám nejakých 6 km za sebou. Nakoniec nejakých 12 km. Tí, čo hrali GTA 5, si budú pamätať z prvej misie toto miesto. Tam niekde bola tá prvá misia, keď išiel Franklin s Lamarom na tom bielom a červenom aute. Proste extrémne, akože budem sa tu asi viackrát pripomínať, ale kto hral GTA 5, tak pochopí určite. Neviem, ale proste aj keď som behal a tak všetci sa mi zdali proste nejakí známi, ako by som ich už videl niekde v telke a tak. Ale úplne najviac super tu je, že všetci idú proste hneď na tú pláž ráno, ešte o 6, o 7 a hrajú volejbal, hrajú futbal, basketbal, idú surfovať, to je proste úplne extrémne a sa mi to veľmi páči. Včera sa stala taká zaujímavá vec, keď sme išli vlastne autobusom do downtownu, zo Santa Moniky,
tak sme kecali proste, neviem, niečo o fitku, o zdravom životnom štýle a tak ďalej. A za nami sedel taký týpek, s ktorým sme sa rozprávali ešte predtým, jak sme čakali na autobus o Česku a tak, že pred 2 týždňami bol v Prahe na veločných trhoch a sme kecali, jasné, pivo, Sviečková a Tatarák a tieto všetky klasiky, čo proste je niečo nové pre Američanov. A jak sme kecali už v tom autobuse o tomto, že o fitku, o behaní, o zdravom životnom štýle, tak sedel za nami nakoniec a nás tam počúval, sme tam boli asi aj pol hodinu. Keď odchádzal, tak sa proste postavil, dal nám každému letáčik a že počúval som vás celý čas, ako sa bavíte, že o fitku a tak, o zdravom životnom štýle. No viete čo, ja som vlastne zakladateľ Gold's Gym, proste Gold's Gym, čo asi ten, čo cvičí, určite pozná proste najväčšie a najznámejšie fitko na svete, kde proste trénoval Arnold a najväčšie legendy kulturistiky. A on, že ja som proste zakladateľ Gold's Gym, som to založil pred, neviem, 40-50 rokmi. Potom to predal v roku 99, tú celú francízu. A proste úplne si týpek, ja som zakladateľ Gold's Gym, keď chcete, tak príďte. Takže ešte sa možno zastavíme na Gold's Gyme, kým tu budeme. Dneska je sobota ráno, na obed začína ten kurz a som tu až do pondelka večera. V pondelok na utorok letí späť do DC, takže dosť času. Takže vám skôr budem asi dokumentovať hlavne to behanie, však sa to bola maratón príprava. Idem si aj raňajky, pekných 12 km. Dobrý štart do dňa, teším sa na trošku herectva. Ideme na to. And the star in his movie, which is a silent movie at the time, is, you know, this very glamorous diva with this really annoying. I never intended to marry. I never Do wanted. you love me? Shut up, please. Stop. Is it because you think I could not love? I will stand by you between the heavens and the earth. I will tell you who you are. Do you love me? I love you. From the moment I saw you, I was just thinking about you and nothing else. Takže už je o 2 dní neskôr, nedeľa ráno, asi nejakých 6 hodín. Pozrite na to. A ja som spal málo, dosť som ako nevyspatý za posledný víkend. Ale toto, tu vidíte, včera bol spln. Extrémne, úplne som akože mimo. Málo spánku, ale zatiaľ ten kurz herecký je úplne že super, baví ma to neskutočne. A akých ľudí môže stretnúť a spoznať tuto v LA je úplne super a baví ma s nimi kecať, šerovať informácie. Vidím, koľko dám dneska. Možno zase tých 10, minulé bolo 12 pred 2 dňami. Včera som mal takú pauzu malú, sme išli ráno tam dozadu, hneď o 5 ráno na východ slnka na Malibu, takže som nebehal včera. Ale som mal asi 30 000 krokov, takže pohoda. Toto je úžasné. Pozrite sa na to. Mesiac, krásne vlny, ľudia sa pomaly zobúdzajú. Tuto je zase to miesto, kde vlastne prvá misia Franklin. Lamar, ako som spomínal, tam je molo Las Vegas. Teda Las Vegas, LA, Los Angeles, už sa mi to normálne míli. Extrémne, poviem behať, kokos. Ej. The next day. Takže už je vlastne ďalší deň. Včera som nakoniec behal tých nejakých zase 12 km. A už je ďalší deň, zase ráno 7 hodín a zase behám 12 km. Takže neviem, čo bude z tohto vlogu, ale proste iba ráno dávam do toho behu. A potom celý deň som na tom kurze vlastne v LA, pozerám všetky tie pamiatky a múzea, divadla, Sien slávy a podobné veci. Vlastne celý Hollywood, dá sa povedať. Dneska už je pondelok vlastne a už by to malo byť také voľnejšie. Už včera skončil kurz, asi nové kontakty, nové skúsenosti a tak ďalej. Bolo to úplne že super. Aj super ľudia tam boli, čo sa týka party a ako skupina. Takže to som si neskutočne užil. Dneska ešte mám celý deň. Idem pozrieť asi Hollywood sign, nápis a tu observatórium.
Takže z toho by som mohol niečo natočiť a uvidím ďalej. Akože vlastne by som mohol natočiť, kde som teraz. Dneska som si išiel zabehať, to je hneď pri Venice. Tieto kanály. Tiež ich poznám z GTAčka, neviem, či ich poznáte aj vy. Proste oni tu ľudia bývajú hneď pri tom kanáli. A sú tu kačky, nejaké lode, akože je to tu extrémne, vyzerá to akože wow. Neviem si, či si chceme prestať bývať. Možno aj, hej, proste úplná pohodička. Tu proste bývaš, tu máš nejakú loďku pozastavenú. Neviem, tí, čo tu bývajú, či vlastne chodia na tých lodiach, alebo zaujímavé, ale je to fakt krásne. Takže už späť na ubytku. Nakoniec asi nejakých 11-12 km. Tieto behy tu v Kalifornii boli celkom všetky také, že ľahké, lebo je tu na čo pozerať, proste sa cítim jak turista, proste idem si zabehať a vidím všetky tie veci, čo som videl vo filmoch, v hrách a tak ďalej. Takže nie je to žiadne nejaké tempo alebo tak behy, ale behá sa tu úplne neskutočne. Sice má tielko, je tu nejakých 9 stupňov, ale proste úplne sviežo, ten vánok z oceánu. Teraz si idem dať iba raňajky a idem trošku pozrieť LA. Ešte by som chcel ísť pozrieť downtown. Tam som ešte nebol, takže to je na pláne dneska. OK, takže ďalší teleport. Za mňa už môžete vidieť Hollywood nápis. Bol som aj bližšie, len som to tam zabudol natočiť úplne. Takže len takto z diaľky, tu máte fotky z bližšia. Tuto ja som išiel takú, že túru, nešiel som normálne, že auto, no nemám auto teraz, LA. Ale po takejto ceste, že jak túra, taká neviem, 40 minútová túra možno. Vyzerá to trochu ako na Slovensku, ak nerátam ten nápis Hollywood. A kebyže som sa išiel prejsť niekde v Leviciach. Takže asi tak. Akože crazy vec sa mi akurát stala. Som v downtowne v LA, som bol na večeri v jednej čínskej reštaurácii a chillujem si, proste jedol som si nejaké dumplingy a hovädzie. Prišiel som taký týpek, taký malý černok, mohol mať, ja neviem, 14 rokov, mal takú tú masku, jak na snowboard, na lyžovanie proste. A začal sa prechádzať po reštike. Tak sa prechádzal, ten týpek, čo akože usádza ľudí, tak ho hneď vyháňal, lebo že ani sa nenechal usadiť, ani nič, proste sa iba prechádzal s tou maskou. Spravil také koliečko. Potom išiel okolo mňa, ja som len pozeral von oknom, lebo som musel nabíjať mobil, lebo za chvíľu mám let a bez mobilu by som mal boarding pass ani nič. Išiel ku môjmu stolu a zobral mi peňaženku a začal zdrhať preč. Dvaja ďalšieho kamaráti, trochu starší, možno 18-19, tiež černosí, čakali pred reštikou a začali utekať do metra. Utekali, ja som sa nepostavil, že ty kokos, čo sa deje. Ten čašník sa za ne rozbehol, ale taký menší Mexičan v čínskej reštike. Takže on nestíhal, tak hneď zastavil, ani sa nesnažil ho chytiť. Len ukázal to, pozrel sa na mňa, že go, ty kokos. No a ja som sa za ním rozbehol, šprinty jak blázen, išiel dole do metra, všetci traja išli dole do metra, to bolo nejakých 200 metrov od tej reštiky a dobehol som ich. Príprava na maratón, diel 5. A kvôli tejto príprave mám peňaženku v... jak sa to volá? Vo vrecku. Keby sa nepripravujem a nechodím behať, tak bez šance malého černocha 13-ročného dobehnúť bez tréningu to vôbec. Takže máte ďalší dôvod trénovať a behať. Mám to raz možno zachrániť peňaženku, lebo za nejaké 2 hodiny mám let. Idem akorát na letisko už späť do Washingtonu. A som tam mal ID, mal som asi $50, takže
love, až ma tak neserú, ale mal som ID, vodičák, kokos všetky jedno karty americké, čo tu mám. Takže by som sa nedostal späť do Washingtonu, by som bol tu v LA. Bezďak, nota bene. Tak som ho dobehol, schytil som ho, pritlačil som ho o stenu v metre a nahúkal som na neho. A to je asi všetko. Teraz neviem, ty kokos, tu máme zvuky, ty kokos, za chvíľu tu ma tu niekto zastrelí. LA, ty kokos, Los Angeles. Je to vlastne najväčšia kriminalita, ale aj tak, extrém. Ja som potom prišiel naspäť vlastne do tej reštiky. Už oni volali políciu, že už polícia je na ceste, lebo si mysleli, že som nechytil, ale ja som povedal, že ja peňaženku mám späť, chlapci. Potom mi povedali, ja som myslel, že tak budem mať zadarmo, nie celú večeru, akože neviem, čo to bolo, $30. Oni, že že dáme ti, že nejaký koktejlík alebo nejaké pivko, a ja, že nepijem alkohol. Čo, že tak vodu, ty kokos, alebo že nejaké krídelka ti dáme. Že aké krídelka, ja som čakal, že tak dostanem všetko zadarmo, nie celú tú večeru. Nakoniec mali zmrzlinu, ostatné som musel zaplatiť. Nie, ešte mi dali krídelka a zmrzlinu. Čo je hodnota $15. Zaplatil som iba tie dumplingy, hovädzie. Tam boli ruka, takto dlho som ešte nerobil video. Takže extrém. Prvýkrát sa mi niečo asi také dostalo. Ani sa nečudujem, že to je akurát LA, lebo no, však viete. Ja sa potom ešte pýtali, že akože si ho chytil, vieš, že malý černok, že ak si ho chytil. Ja som hovoril, že no, že mám šťastie, že trénujem na maratón, lebo inak by som asi nedobehol. Oni, že takto si vybrali toho nesprávneho teda. Ako ten jeden týpek mal obušok, a tak čo s obuškom by vedel, že by som mu dal pravý hák a išiel by. Takže obušok, hlavne, tu som rád, že nemali zbraň, no keď majú zbraň, tak neviem. OK, tu končím vlog asi, neviem, či sa už ozvem s kriminalitou. Máte sa pekne, no.